Dobrý večer. Ahojte. Chcem vás všetkých srdečne privítať na dnešnom manželskom večeri, takže v kľude sa usaďte, chyťte sa za ruky a tiež chcem privítať aj tých, ktorí sú v očakávaní alebo pripravujú sa na manželstvo, lebo veríme, že tento večer vám bude na úžitok. Rozhodli sme sa urobiť také interview s jedným vzácnym manželským párom z nášho zhromaždenia, a to práve kvôli tomu, že tento týždeň si pripomíname a oslavujeme Medzinárodný týždeň manželstva, ktorého hlavnou témou je manželský trojuholník. Ctíme si manželstvo a veríme, že manželstvo je Božím zriadením. A to, čo Boh stvoril, to je veľmi dobré. A preto veríme, že dobré manželstvo poukazuje na Pána Ježiša Krista. A neprezradili sme vám mená našich hostí, a to práve kvôli tomu, že hneď na úvod si môžete urobiť takú súťaž. My s tom im veľmi radi súťažíme, asi vo všetkom tipujeme, hádame a potom sa teší ten, kto vyhrá. Druhý je smutný, teda on. A vlastne dáme vám teraz indície, aby ste mohli hádať. Tie indície sú veľmi jednoduché a myslím si, že už po prvej sa vám veľmi zúži ten možný výber, takže to mi ty daj prvú. Ja vám dám indíciu, že jeho ocko bol kazateľom u nás zhromaždení. Z toho vyplýva prirodzene, že jeho domácim zborom bol práve galantský zbor a potom sa na nejaký čas s manželkou ich domácim zborom sa stal bratislavský zbor. A teraz, asi 3-4 roky dozadu, sa vrátili späť k nám, z čoho sa naozaj veľmi tešíme. A ešte vám poviem, že teraz poslednú dobu ho môžeme vydávať aj ako chválospevke. Po tomto, keď neviete, že kto to je, tak posledná indícia možno vám až tak nepomôže, ale možno vám priblíži to, prečo sme sa rozhodli spraviť ten rozhovor práve s nimi, a verím, že v prvom rade to bola iniciatíva Ducha Svätého, že proste prišli oni nám na myseľ, ale tiež chceme pripomenúť a povedať o nich to, že na moje meniny, čo je kedy? 27. apríla. Marca. Dobre, som rada, že to je na kamere, takže 27. marca budú oslavovať 23. výročie manželstva. A to si myslím, že trochu to už aj kvalifikuje ľudí, aby možno dávali ďalej to, čo prežili a zažili, ale môžu nám byť v mnohých veciach vzorom a verím, že majú čo ponúknuť aj pre toto zhromaždenie. Takže teraz by sme chceli privítať našich vzácnych hostí a tými sú Janko a Ivi Lociovi. Ďakujeme. Čaute. Ahojte, pekný večer. Tak sme veľmi radi, že sa nám toto podarilo, že ste prijali pozvanie. Aj my sme radi, že si to môžeme robiť. Teším sa. A chceme vám hneď v úvode dať otázku, že ako sa máte, ako sa cítite u nás, a predstavte nám vašu rodinu. Tak, ďakujeme ešte raz. Myslím si, že máme sa veľmi dobre s Božou pomocou. Ako vám predstaviť našu rodinu, tak v prvom rade sme to my dvaja. A máme dve krásne zdravé deti, Patrika 18-ročného a Ninku 13-ročnú. Myslím si, že všetci ich dobre poznáte, takisto chodia s nami spolu do zhromaždenia. Takže to je taká naša radosť, ale aj starosť. Je skvelé, my sme sa rozprávali už viackrát s vami a mne sa veľmi páči na vás, že veľa času investujete do detí. Naozaj, už len to, hej, to je prvá vec, ktorá pre nás je taká nasledovania hodná. My sme po vás zdedili mnohé stolové hry, a čo už je pre mladšie deti, a naozaj je, už len toto je pre nás také nasledovania hodné. Takže ďakujeme už len za tento príklad. A keďže sa chceme dostať k manželstvu, tak mojou otázkou je, čo formovalo váš pohľad na manželstvo. Teda trošku sa vráťme do minulosti, možno kde ste vyrastali, v akom prostredí. Janošik, o tebe sme už prezradili, že v čom si vyrastal, ale čo bolo vašim obrazom o fungovaní manželstva? Neviem, tak začnem ja, jak si povedal, vyrastal som v kresťanskej rodine.
Táti bol kazateľom, predtým bol staršovstvo, je zástupca kazateľa vlastne, takže myslím, že tá rodina a to rodinné prostredie, v ktorom som vyrastal, ma formovalo o tom, v tom, že čo je rodina, ako by mala vypadať rodina. Keď môžem ja do toho povedať, tak u nás je to práve opačne. Ja som vyrastala v rozvrátenej rodine, kde naši sa rozviedli, keď som mala asi 7 rokov. Ale vďaka Bohu, mamička stále ostala pri Bohu a v podstate mňa aj sestru viedla naďalej. A veľa vecí som si uvedomila vlastne, čo bolo nesprávne, a to som sa vlastne snažila do našej rodiny štiepiť to zlo, aby išlo mimo, ale len to dobro. A veľké ponaučenie som mala, lebo už dieťa, malé keď je, tak veľmi veľa nasáva. Veľmi veľa vníma, i keď to o tom nerozpráva, ale prežíva veľa vecí. A keď som sa vydala, tak som si raz povedala, že veľmi nerada by som ostala aj ja v takom nejakom manželskom živote, ako viedli naši rodičia, alebo moji rodičia. Takže z toho som si zobrala ponaučenie a všetko možné som robila, len aby naše manželstvo bolo spokojné, láskavé, milované, obdarujúce, šťastné, radosné a všetko, čo fakt zdravému manželstvu patrí. Vďaka Bohu. Je obrovská milosť, keď manželstvo ostáva zdravé. A nie je to naozaj len nejaký šprint, ale je to naozaj beh na dlhé trate. Takže vďaka Bohu, že budete oslavovať to 23. výročie, z toho sa veľmi tešíme. A teraz by sme chceli prejsť na tú tému toho Medzinárodného týždňa manželstva, ktorou je teda ten manželský trojuholník. Môžeme si predstaviť ten manželský trojuholník ako tri osoby. Je to manželstvo, manžel, manželka a niekto tretí. Pre niekoho to môže evokovať, že to je zlé, že nejaká tretia osoba tam je, ktorá naruší, pokazí to manželstvo. Ale my ako kresťania môžeme vedieť, že ten trojuholník a povraz spojený v trojmo, tak je silný a len tak ľahko sa nepretrhne. A preto pre nás je dôležité manžel, manželka a Boh. Je to silný povraz, je to silné spojivo, ktoré len tak ľahko sa neroztrhne. A veríme, že takéto manželstvo má perspektívu večnosti. Veríme, že takéto manželstvo je príkladom aj pre naše deti. A ja by som sa chcel opýtať, ako Boh zasahuje vaše manželstvo? Alebo žili ste už len vy dvaja v manželstve, keď to bolo bez Boha? Tak ja si myslím, že nechcem teda tvrdiť, že všade to tak je, ale ja teda som pocítil vlastne, alebo vnímal ten čas, keď sme boli len dvaja. A v podstate bolo to v čase, keď nás prekvapili, sme prišli oba detka v priebehu roka dvakrát. A v podstate mal som pocit, že som zostal v tom sám. Hej. A v podstate človek začal hľadať rôzne uniky a v podstate modlil som sa, hej, nemôžem povedať, že nie, ale sú veci, kedy odpovede neprichádzajú okamžite a v podstate človek možno, že v tej zlomenosti, ktorej som bol, tak v podstate sme začali hľadať potom spolu aj zivy, veci, možno, že inak a v podstate kúpili sme si chalupu, ktorá sa stala našim útočiskom a v podstate nie, že by sme dali Boha na bok, akože človek sa snažil nejako, ale žiť s Bohom len z vlastnej síly sa nedá, hej, a v podstate bolo to také obdobie, aspoň u mňa v mojom živote, kedy v podstate som určite žil len s manželkou, aj keď nevedomky, ako a myslel som si, že to je v poriadku a že modlili sme sa takisto spolu a veľakrát môžem povedať, že aj Boh odpovedal na modlitby, ale postupom času alebo po nejakom čase sme jednoducho, alebo ja som si uvedomil, že žijem iný život, ako som si predstavoval, ako som chcel a ako som sa rozhodol niekedy dávnejšie a v podstate, že chcem to zmeniť. Čiže určite áno, bol som v tom období bez Boha. Nám veľa asi spravilo, že sme kúpili chalupu. A počas týždňa sme trávili
doma, lebo deti do školy, alebo Ninka do škôlky, syn do školy, ja ju do roboty, ja takisto do roboty. A tie víkendy sme trávili v podstate na tej chalupe. Ale jasné, že každá nedeľa bola obetovaná tým, že sme boli tam a nie zhromaždení. Lenže čas plynul, deti rastli a my sme naozaj pochopili, že žiť bez Boha nie je jednoduché. A začali sme to už dosť pociťovať, že niečo nám v tom živote chýba. To, čo sme mali, milovali sme. Teraz to nebolo, že sme zabudli na to, ale začal náš život byť takým prázdnym. A začali sme rozmýšľať, že čo ďalej. No a dospeli sme potom k záveru, že chalupu asi predať. A to bola tá najlepšia a najkrajšia vec, ktorú sme mohli spraviť. Bolo to ťažké, ale zároveň veľmi dobrá vec. Mm-hmm. Lebo keby sme ju nespravili, tak neviem, kde by sme boli teraz. Dá sa vlastne povedať, že to bol proces. Hej? Proces takého chladnutia. A veľmi zaujímavé pre mňa je, že práve chalupa, čo v prvých momentoch určite pre vás bolo prínosné, tešili ste sa z toho, ale práve taká vec, čo na začiatku sa môže zdať byť pozitívna, môže človeka oddeliť od Boha, možno od spoločenstva a tiež od Boha. Nechcem nejak do minulosti sa vracať, ale možno, že nejaké nepochopenie alebo nesúcit, alebo sme nepocítili ten súcit v tom ťažkom období z nášho domáceho zboru. Nechcem povedať, že je to vždy o našom rozhodnutí a v podstate taký oddych, taká pre nás v tom momente oáza pokoja, takého vypnutia v podstate a približenia sa navzájom sebe. Aj vlastne bola tá chalupa a v podstate ono to bolo naozaj veľmi pekné a krásne. A obdobie, naučili sme sa tam mnoho zručností, vlastne, ktoré sme ani netušili, že dokážeme robiť a že ich dokážeme sami spraviť. Ale tak, jak si spovedala, že časom, keď sa odkloníš malinko od toho kurzu, na začiatku nevidíš, že si mimo, ale už keď prejde pár rokov, a vlastne by sme si narysovali tú priamku toho odklonu od kurzu, čiže Božia cesta a naša nejaká cesta, tak po tých pár rokov, u nás to bolo asi 10 rokov, 10. Tak v podstate, ja som to aj raz spomínal, že keď sme sa zastavili potom a pozreli, tak človek sa až zlakne, že kde je. Mm-hmm. Hej. Ako a do mnení stále, áno, pustila si internet, pozerala si to zhromaždenie, ale aj teraz tie online streamy, čo sú fajn, ale sme stvorení na to, aby sme mali obecenstvo jak s Bohom, tak jeden s druhým. Hej? A my sme sa vtedy rozhodli sami, hľadali sme nejakú útechu a odišli sme a po rokoch nás to mňa odlučilo, mám za seba povedať od Boha takmer úplne a v podstate som to povedal, že bojím sa, aby aj v tejto dobe digitalizácie a to, že máme online stream, že niekto si povie, že stačí mu v nedeľu si to zapnúť a je v podstate, Boh je všade prítomný, áno je, ale to odlučenie od toho spoločenstva môže mať ďaleko horšie následky na životoch. Je dobré hovoriť o tom, že oddelenie od spoločenstva aj v tomto období digitálnom môže priniesť naozaj také odumretie, možno duchovné. A samozrejme chceme povzbudiť, možno sa aj navzájom, že keď máme tú možnosť prísť do zhromaždenia, keď máme k tomu všetky podmienky, tak je naozaj dobre navštevovať spoločenstvo. A možno taká otázka na vás, znova na vás, či bolo niečo alebo niekto, čo by vám alebo kto by vám pomohol v období, keď ste boli sami, keď ste boli v manželstve dvaja. Či bol niekto, kto možno prišiel za vami, alebo ste museli vy hľadať a pýtať pomoc? Tak myslím si, že prišiel za nami. Nebolo to hneď na začiatku, keď sme došli do zhromaždenia, bolo to 1, 2, 3 nedele, ale potom prišiel jeden vzácny človek pre nás, veľmi vzácny človek, žiaľ už nie medzi nami, ktorý nám vlastne pomohol, aby sme do toho zboru chodívali pravidelnejšie.
Nebolo to len o tom, že sme sa videli v nedeľu zhromaždení, ahoj, ahoj, ako sa máš, super, jedno s druhým, ale takisto nás pozval k sebe, kde sme strávili veľa, veľa času, kde sme veľa strávili času rôznymi rozhovormi, otázkami, modlitbou a pýtal sa nás vlastne, čo sa udialo, prečo sme prestali chodiť do zhromaždenia. Takže veľmi nám to pomohlo a vážim si tohto človeka a myslím si, že bolo to, jak sa hovorí, na správnom mieste, správnu chvíľu, lebo keby vtedy možno, že neprišiel za nami a nepozbudil nás, tak neviem, kde by sme možno, že boli. Pre mňa v podstate takým momentom bolo, že keď sme sa rozhodovali, či tá Galanta bude naozaj našim tým domácim zborom, to, že chceme žiť život s Bohom znovu, to bolo jasné, naše ako rozhodnutie, že to tak chceme, ale bolo vlastne, keď som aj hovoril s Luborom ako s pastorom vlastne, tak keď mi dal otázku, že či mám nejakú potrebu, za ktorú je, vlastne je, má, sa treba modliť a povedal som mu, že áno, tak odpovedou mi nebolo, že dobre, že budem na teba myslieť alebo budem na vás myslieť, ale odpovedou bolo, môžem sa modliť a v podstate v tom momente vlastne sa išiel a chcel sa modliť a modlil sa. Hej, a v podstate to bolo pre mňa to, že v podstate som na správnom mieste, že ten záujem, áno, v Galánskom zbore mám veľa rodiny, ale že v podstate ten záujem vlastne prišiel nie od tých, od ktorých by som to očakával, vlastne nejak, aj keď možno, že od pastora by sa to očakávalo, ale možno, že inak, ale v podstate bol ochotný a vlastne hneď vlastne to, čo ťažilo, to, čo bolo pre nás dôležité, vlastne tak sme vedeli spolu s ním dať na modlitbe pre Hospodina. Takže vlastne z toho to nám vyplýva, že odpoveďou na všetko je láska. Láska, ktorá vyplýva, a z toho vyplýva záujem, možno pochopenie. Ďakujem veľmi pekne za vašu otvorenosť. A teraz by sme vlastne prešli k tej téme Medzinárodného týždňa manželstva. A chceli by sme predstaviť tri veľmi dôležité kľúčové hodnoty manželstva. Oddanosť, blízkosť a vášeň. Tieto hodnoty sú, ako som povedal, veľmi kľúčové pre manželstvo, aby manželstvo mohlo rásť, napredovať a byť stále živé a nasledovania hodné. Aby aj ďalší, aj naše deti a iní chceli mať také manželstvo, aké máme my. Takže chcel by som sa... Ten prvý špic je oddanosť. A sa mi páči definícia oddanosti, že bezvýhradne sa odovzdávajúci, slúžiaci niekomu. Je to krásne, že my ako manželia si môžeme navzájom slúžiť. A chcem sa vás opýtať, že ako si vy slúžite navzájom? Tak slúžiť ako... Je to aj o dôvere. Hej, v podstate, čiže veríme si vo všetkom, nemáme tajnosti, aspoň nevieme o nich, ale nie v podstate tak prakticky, ak by som to mal povedať, vlastne tá dôvera, vlastne máme jeden účet bankový, čiže ešte sme spolu chodili, mne sa bankomat zožral kartu, tak jednoducho som si dal, nahlásil v robote účet moje vtedy len snúbenice, už myslím, či ani to nebola, ale v podstate a peniaze mi tam chodili a to zostalo do dnešného dňa, ale v podstate takisto, či telefón, počítač, tablet vlastne, čiže prístup mám ja na Ivy, čo má telefónne zariadenia, tak mám plný prístup do tých jej zariadení a ona do mojich vlastne, takže a odtiaľ vlastne druhá strana, snažíme sa, tak jak Anka povedala na začiatku, keď sme sa rozprávali, že nie sme ideálne manželstvo, ale sme zdravé v podstate manželstvo, takže v zdravom manželstve myslím, že prichádza aj k takým nejakým, nie je len slnečné, ale tak snažíme sa v podstate svojím spôsobom spraviť to, čo druhému vidíme na očiach vlastne a tak byť napomocný jeden druhému. Povedala by som, že už naše manželstvo je tak zohrané, že niekedy stačí sa len pozrieť na seba a vieme, čo ten druhý chce. A myslím si, že toto je dosť taká pre nás, aspoň dvoch, taká vzácnosť, lebo niekedy nemusí vysloviť slova, ale ja viem, čo chce a čo potrebuje. A
to je pre mňa niekedy aj takým veľkým povzbudením, že niečo chcem, pozriem sa na ňo a on vie, čo by som chcela. A toto sa vlastne snažíme aj našim deťom štepovať, či už rozhovormi rôznymi, alebo tými našimi, ja by som povedala, vecami, ktoré žijeme, ktoré prežívame, aby sme to viedli aj v nich a oni to potom posúvali ďalej. Lebo myslím si, že čo vidia u nás ako rodičov, to nasávajú a takisto budú ďalej oni posúvať. Určite áno. My sme rozmýšľali s Tomím nad tým, ako si slúžime. A vlastne ja som prišla na to, že mne Tomi, slúžime si rôznymi spôsobmi, rôznymi praktickými spôsobmi, ale to, čo, tým, čo mne tak špeciálne Tomi slúži, je masáž. Ako podľa mňa veľa ľudí má rado masáž, ale ja Alenka si... Alenka má najviac. Ja si tak najinakšie. A on zistil pred časom, že keď nemám svoj deň, som nervózna, mávam také dni, tak to mi príde a začne mi masírovať chrbát, plecia a to je zaručenie sa mi polepší. Je to niečo fyzické, či mi prejaví natoľko lásku a presne to, ako ste vy hovorili, že už sa poznáte, už viete, pozriete sa na seba a viete čo, tak pre mňa asi toto je, že natoľko ma pozná, natoľko ma ľúbi, že chce naplňať aj taký ten môj kalich potrieb. Mne sa páči, že v manželstve si potrebujeme všímať veci, ktoré sa nám zdajú normálne. Ako Alenka navarí, manželky varia doma, pritom chodia do práce. Chodia do práce a ako prvé už majú premyslené nákup a navaria. A ja si to veľmi cením, že vidím, že Alenka tiež pracuje ako ja, príde o len o trošku skôr ako ja a už je skoro navarené. A toto si cením, toto považujem tiež za službu. A nechcem to podceňovať a to si tak vážim. Áno, možno chceme apelovať na to, aby sme si všímali také tie normálne veci, ktoré robíme jeden pre druhého. Jednoducho to, keď ja prídem domov a to mi príde skôr domov a je upratané, ja to nechcem brať za samozrejmosť. Nechcem to brať, však veď si bol doma, tak jednoducho sa ti patrí upratať, ale naozaj si vážiť a nepovažovať nič aj z tohoto za samozrejmosť. Ďalším špicom trojuholníka, ďalšou oblasťou a hodnotou zdravého manželstva je dôvernosť a blízkosť. Vy ste to už načli tým, že ste hovorili o tom, že si dôverujete mať otvorený telefón, máte jeden bankový účet, ale mojou otázkou je, že aká emócia sprevádza vašu dôveru? Len možno tak na obraz, ja keď dôverujem Tomimu, že mi povie večer, že ide na futbal, tak mňa nenapadne pochybovať. A moju dôveru sprevádza pokoj. Tak čo možno, aká emócia, aby sme si vedeli urobiť aj taký test možno dôvery? Že čo vo vašom manželstve je takým sprievodom dôvery? Tak myslím, ako ty hovoríš o tej dôvere, tak nikdy aspoň z mojej strany som nepochybovala, že keď ja ju niekam išiel a povedal mi, že ide tam a tam, že naozaj nešiel, ale išiel naozaj tam, kam mal ísť. Ani by ma možno nenapadlo, že by mohol niečo spraviť inak, ako mi povedal, lebo máme tak otvorené manželstvo, čo sa týka ja ju spomínala, tie financie, rôzne tie telefóny jedno s druhým, nemám problém jeden s druhým, kedykoľvek, kto načne niekomu do niečoho, že by sme sa zlakli, že tam je niečo, či už nejaká SMS-ka alebo niečo. A takisto tie rozhovory naše, vieme o sebe strašne veľa. Vieme, čo sme možno, že vyviedli v detstve, v puberte, ale vieme o sebe všetko. Nemáme pred sebou asi jedno jediné tajomstvo, ktoré by nás nejak odlúčilo alebo niečo. Je pravda, že zakladáme si veľmi na komunikácii, do čoho ťaháme aj naše deti a trávime s nimi veľa rozhovoru a komunikácií. Naposledy, keď sme sa tak viac rozprávali, tak som doma našla nejaké otázky na internete
lebo som bola zvedavá, či sa naozaj tak dobre poznáme, ako hovoríme, že keď sa pozrieme na seba, že si vieme už z očí vyrozprávať čo ako. A bolo tam zo pár otázok, ale boli naše deti pri nás a začali sa smiať, lebo kým som dala otázku a skôr sme odpovedali, tak oni za nás odpovedali a povedali, mami ty toto, tati ty toto. A my sme sa na seba pozreli, že naozaj je to tak, že možno, že by sme niečo iné odpovedali, ale deti nás tak dobre už poznajú, že odpovedali za nás a sme si to tak nejak spoločne užívali ten večer spolu, že naozaj niekedy stačí ten rozhovor, tá komunikácia, či už medzi sebou, či medzi s tými deťmi, že... Takže vy možno odporúčate, žijete tým, že vaša dôvera a blízkosť medzi vami a vašimi deťmi sa buduje na komunikácii. Určite. Spoločný čas. Určite. Je pravda, že veľmi, veľmi veľa času my trávime rozhovorom. Aj deti sa snažíme viesť do toho, že keď majú nejaký problém, nezatajiť ho, ale treba ho povedať hneď. Lebo keď sa povie hneď, ten daný problém sa dá riešiť. Už keď sa niečo ututle, už potom sa rieši ťažšie. A vždy sme sa snažili, či už synovi alebo dcere, povedzte, sme tu od toho, aby sme vám pomohli. Vieme si poplaknúť, vieme poprosiť Boha, ale musíte nám to povedať. A komunikácia, myslím si, že je tá naj pre nás v živote asi najväčším takým pojitkom, čo nás tak drží, lebo bez toho si myslím, že keď dvaja nebudú medzi sebou komunikovať, tak to nepôjde. V tomto úplne súhlasíme. Mne napadlo s tým, čo si hovorila o deťoch, že treba všetko hovoriť. Tak raz som videla, ja neviem, či to bol citát alebo obrázok, kde dieťa niečo vyviedlo a bolo dieťa, boli dve situácie, kedy dieťa povedalo, že len sa to nesmie dozvedieť otec. A bola druhá situácia, keď to dieťa povedalo alebo si pomyslelo, že musím ísť rýchlo za ockom. A mňa to vtedy veľmi, veľmi sa ma to dotklo a túžim potom, aby aj naše deti si povedali, že keď niečo možno aj pokazia, keď niečo urobia zlé, nejaký problém, tak si povedia, že pomer rýchlo za našimi. Musíme to riešiť, že to budú riešiť s nami. A keď ste hovorili o tom kvíze, tak možno by ste nám, možno vás tak vyskúšame, že či sa naozaj poznáte. Neviem, Láska, napadá ti nejaká otázka? Áno, napadá ma, že či taká klasická klišé otázka, že či poznáš, Janko, Ivi, obľúbenú farbu. No, toto bolo, myslím, že tiež tam kvíze. A deti odpovedali skôr ako... Nie, ten, naše životy idú pod nejakým procesom, takže aj toto už sa u mojej Ivy zmenilo, už je to širšia škála. Alibi? Ale, nie je to alibi, ale kráľovská modrá bola tá topka vlastne, ktoré, čo sme boli a my ako takisto... Už je určite červené, nie modré, alebo žlté, ale červená rúža. Keď... Ako mne sa ľúbilo veľmi, keď sme si vtedy s deťmi sadli a naozaj sme si dávali také otázky. Na internete si nájdete, je tam priamo, že manželské otázky, je tam 75. A všetky ste dali. Nerešili sme všetky, lebo niektoré sa opakovali jedno s druhým, ale väčšinu gros sme dali. A deti sa naozaj smiali hlavne napríklad za tým, že kto je väčším nervákom za volantom. Akože syn hneď vyletel, mamina. Ako ja hovorím, nie, ale... Áno, priznávam, že človek nenadáva, ale si povie veľakrát za tým volantom a neuvedomím si, keď je nesiem deti, či už do školy, alebo na krúžky, to je jedno, že proste niečo mi vadí a proste si povieš, hej, že prečo ten urobil to a to, ja by som to tak. A vtedy mi syn veľakrát povie, že mami, kľud, kľud, tak si uvedomím, no ja je troška iný v tomto, ale áno, sú veci, keď nás už asi tie deti viac poznajú a my sa akože poznáme, ale tie deti to vnímajú a čerpajú dosť od nás. Áno, oni možno tak inak sledujú ako také oko kamery. Hej, že aj to naše manželstvo. Veľký brat sa pozerá. Áno, áno. Láska, počujem, a aké je moje obľúbené jedlo? Šnicel. Vlastne neviem. V tomto období nie, ale inakšie šnicel. O tom najviac rozprávaš. Tak od šniclu ideme ku ďalšej hodnote manželstva a to je vášeň. Vášeň by som chcel pripodobniť k takému olympijskému ohňu.
Teraz sme v období, kedy je olympiáda a na úvod olympiády sa na ceremonii zažne veľký olympijský oheň, ktorý horí počas celých hier. A manželstvo je tiež v tom ten sobáš a ten sľub, budeme spolu v dobrom aj zlom, ktorý sa zapáli oheň a horí, až kým nás smrť nerozdelí. A vášeň je niečo, čo môže udržiavať ten oheň, alebo ako udržujete vy vášeň alebo ten oheň vo vašom manželstve? Tak ja by som povedal tak, keď už mi dala slovo, nemôžem nevyužiť, ale nie, ten vášeň určite poznáme sa, hej, čiže vieme jeden o druhom, že čo sa druhému páči, čiže ja viem, čo sa páči mojej Ivy a v podstate keď viem, čo sa jej páči, tak to druhé automaticky sa aj nepáči, takže určite robiť tie veci, ktoré najviac tie, ktoré sa jej páčia a minimalizovať tie, ktoré sa nepáčia, aby to zdravé manželstvo, keď je zdravé manželstvo, alebo ten vzťah zdravý potom a všetko, keď je, by som povedal, na poriadku, tak aj tam je priestor pre tú vášeň. A takže asi tam a v podstate potom je to aj vlastne napríklad má rada kvety, hej, čiže určite vždy, keď prinesiem nejakú kytičku domov, tak sa poteší a vlastne je to niečo, čo tú iskru a ten oheň medzi nami stále udržuje to, aby to horelo. Tak ako ja ju hovoril, určite ešte sme ani sme spolu nechodili a viem, že vtedy nosím dlhé vlasy. To bol tak hrdý na to, ale ja keď som ho zbadala, tak som si povedala, tak toto nie. A viem, že o týždeň na to prišiel do zboru v Bratislave a ja som akorát stála na pódiu, lebo som mala chváli. A jak som ho zbadala ja hore, ako sa vchádzalo ostrihány, mne skoro vypadol mikrofón. Nechcela som tomu veriť a to už bolo vlastne tie prvé iskry, čo nás viedlo k tomu. Potom sa stalo viac vecí, potom sme sa zobrali po manželstve a viem, že už je bolo spomínané, že keď sme prišli o bábätka, pre mňa to bolo veľmi ťažké, myslím, že pre obidvoch nebolo to ľahké. Ja som mávala vždy strašne dlhé vlasy. Toto už nie je až také, ale mávala som. A vtedy, keď sa to stalo, tak som povedala, že ja musím začať nový život. So všetkým. Ja som sa dala ostrihať na chlapca. Doslova, ako krátke, úplne kratlinké vlasy. A vtedy Janko, keď ma zbadal, takže tak toto nie. Ale viem, že sa mu to nepáči. Tie vlasy som si nehala doraz a odtedy som to nikdy nespravila. Snažíme sa v podstate to vyňať, to, čo sa jednému druhému nepáči. Nerobiť si na schvál. Napríklad, keď viem, že sa mu nepáčia krátke vlasy, nikdy sa neostriham. Keď viem, že sa mu napríklad nepáčilo, ja neviem, že nosím dlhé sukne, tak ich nenosím. Snažím sa ich nosiť adekvátne k tomu, čo sa mu páči. Takže je to také navzájom, že on vie, že milujem tie kvety, nosí ich, môžem povedať, pravidelne dvakrát do mesiaca. Ako naozaj, ja som obdarovaná kvetmi veľmi. Wow. Takže, a to sú veci, ktoré si možno, že vážime na sebe, a vieme jeden o druhom, že čo máme radi, čo sa nám na sebe nepáči, tak tomu sa snažíme vyhnúť. Mm-hmm. Ale to je skvelé, si spomenul, že ak tieto veci sú v poriadku, tak to funguje v každej oblasti, že keď tieto drobnosti, keď ja viem, čo má rád Tommy a ja mu to naplňam, tak možno tá vášeň, určite môžeme vášeň spojiť aj so sexualitou, ale presne si myslím a žijem teda to, že aj tá sexualita by nebola zdravá, ak by tieto drobnosti neboli v poriadku. A ja som vďačná Bohu aj za dobu, v ktorej žijeme, že máme k dispozícii množstvo literatúry a množstvo skvelých vyučovaní, kázni a my sme veľmi veľa pochopili jeden o druhom z knihy 5 jazykov lásky, ktorú možno mnohí poznáte. A vlastne tam som pochopila, že Tommy ma miluje iným spôsobom, ja ho milujem iným spôsobom, ja som očakávala, že ma má milovať iným spôsobom. Jednoducho, prišli sme na to, že kým sme, viac sme sa spoznali a čo jeden druhý potrebuje. Takže to nám tak viac možno otvorilo
otvorilo oči, aj obzor, ako tomu druhému slúžiť. A vlastne my vám týmto chceme poďakovať za váš čas. Ďakujeme, že ste sa podelili s nami o niečo, o čom sme nevedeli, tak ďakujeme. My ďakujeme, že sme mohli byť medzi vami. A teraz na záver by sme, nebudeme sa klasicky modliť, aj keď žehnáme, sme v modlitbách, ale chceli by sme vás poprosiť, aby ste nejaké požehnanie odovzdali nám, aj tým, ktorí nás sledujú. Ak môžem, tak pre nás jedným požehnaním najväčším asi je to, že v deň sobášov, keď sme už tam ľudia blahoželali alebo gratulovali po tom sobáši, jeden brat alebo jedna mladá rodina z Bratislavského zboru povedali jedno krásne slovo, je to Efežanom 4.26. Hnevajte sa, ale nehrešte. Nech slnko nezapadne nad vašim hnevom. Toto slovo je veľkým, veľkým povzbudením do nášho života. Praktizujeme ho a snažíme sa ho posúvať ďalej. Vždy, keď ideme či už na sobáš niekomu alebo niečo, tak zvykneme ho hovoriť, lebo pre nás je najsilnejšie a myslím si, že je povzbudením a silou v živote každého jedného z nás. Ďakujeme ešte raz a vám prajeme ešte krásny romantický nielen večer, ale týždeň a život. Užite si ešte tento večer. My vám prajeme v spoločnej modlitbe možno sa chytiť znova za ruky s vašim manželom, manželkou, s deťmi, s kýmkoľvek ste a tak zostať na modlitbách a žehnať si navzájom a možno si prorokovať a veľmi sa tešíme, že ste boli s nami a že ste, verím, mohli načerpať nové veci. Majte ešte požehnaný večer a ďakujeme, že ste boli s nami. Pa, pa!